Košiciach. Toto je update videa o košickom jedle, ktoré sme už jedno natočili. Odtedy povznikali nejaké nové podniky, tie staré sa trošku pomenili. Kľudne platí aj to, čo je v tom pôvodnom videu. Toto je nové video s novými pozoruhodnými jedlami a podnikmi Košic. No a toto video vzniklo v spolupráci s donáškovou službou Volt, vďaka ktorej si môžeš jedlo a potraviny objednať k sebe domov aj v tomto meste. Tak Volt si sa nás pozýva na toto jedlo, ale vyberal som ho ja v spolupráci s tajomným garantom, ktorý sa objaví v tomto videu. Nebudeme prezrádzať. Kto to asi tak len bude? Čiže toto je všetko v poriadku. Poďme už na to, lebo ja som kvôli tomuto videu 2 dní nejedla. Názov prvého podniku, do ktorého ideme, veľmi nápadne pripomína meno jednej našej moderátorky. Neviem, či uhadneš. Barbora Bakošová. Barbora Bakošová, pretože ideme do Bakos Bistra. Myslím, že to bistro bude výborné, odporúčam? Je to výborné, určite odporúčam. Barbora tu s nami vlastne je, aj keď tu vôbec nie je. Tak, bistro inak vyzerá akože dosť štýlovo. Má variť teda lokálne také tie fresh bistro veci. Mm-hmm. Tá budova úplne čistá, čo z toho hovorila? Bratislavská pradiareň, úplne. Takže ideálny listok je tu dosť eklektický, majú tu slovenské klasiky, že líčka s tarhoňou, panenka, udony, poké, ale musím teda povedať, že toto, čo sme si to objednali, je brutálne dobré. Akože taký začiatok vlogu, wow. A tarhoňa s líčkami, to asi aj nebudem komentovať ďalej, veľmi dobré meso, ktoré nie je urobené úplne do sucha, veľmi cením. Tým tarhoňa alebo tým netarhoňa? Ako to vôbec môže byť otázka? Ja milujem tarhoňu. Akože ja mám tiež rada, ale viem, že ľudia majú trošku z dôb, že keď chodili do jedálne školskej, tak je tu nechuť. Slovenské školské jedálne pokazujú dosť veľa ľuďom v živote tarhoňu. Je to podľa mňa veľká chyba. A treba ísť k dobrým šéfkuchárom na tarhoňu a napraviť to. Dala by som si pivo. Stále by sme mohli ísť do pivovaru Hostinec, ktoré sme mali v minulom videu, ale na čo, keď v Košiciach vznikol nový podnik s pivom a pivovým jedlom Bluebell. No tak ako poďme na to. Musím odvodniť normálne. OK, neviem, kde začať. Bluebell majú meso od Maso Clouda, čo je už taká dosť veľká akože inštitúcia medzi milovníkmi mesa. Ja som si normálne myslel najprv, že to budú pastrami, akoby, že tie už predrobené, ale oni sú normálne, že túto domáce. Je to neuveriteľné. Ja akože neviem, že čo mi dnes je, že či to naozaj je tým, že som dlho nejedla predtým, ale to je všetko tak fantastické, ale akože reálne. Slovenské tako sme si neobjednali, boli nám odporúčené, že to musíme vyskúšať. A je to, že lokša s trhaným mesom a týmito všetkými slovenskými chuťami. Počúvajte, tento langoš s tatarákom. Hore je nasekaná, čo to cibulka, ešte sír tam je, myslím, fenomenálne. Dovi. Kde to sme? No, nie sme v Košiciach, sme v Kostolanoch, ale ideme na zmrzku, ktorá je dosť kultovka pre celé Košice, kam tí ľudia z Košic proste merajú tú cestu, koľko to bolo, 15 minút? Proste všetci Košičania idú na zmrzlinu do Kostolan. Lebo je fakt legendárna, vraj. Tak to som zvedavá. Čo si si dal? Dal som si vieru do sveta a sacharovú tortu. OK. V ktorej sú normálne aj tie pečivka. Pečivko v zmrzline. Ja mám banány v čokoláde a valentínku malinovú. V diere do sveta je marakuja. Veľmi podceňovaná a veľmi málo používaná. Je to výborné. Ingrediencie do veci. Fantázia. Hovoril som. Ale aké krásne. Ja sa cítim ako na dovolenke, ale akože úplne. Posledný podnik máme pred sebou, no neviem ako ty, ale ja už akože moc nevládzem. Naleme z posledného, ale naše žalúdky ešte zahoria túžbou v ohnisku, čo je taký nový košický podnik. Ja som tu už bol, je tu strašne dobré. Teším sa, že to ukážem teda aj tebe, aj vám. A príde sem aj ten tajný host? Food tip z Košice. Kto iný by mohol vystupovať v tomto videu ako garant a patron toho, čo tu všetko vlastne máme vybraté a aj z podnikov, aj z tých podnikov z toho jedla. Čo toto je? Čo toto je za podnik? Prečo to je skvelé?
Čo tu je najpodstatnejšie na to podniku je ten, že v kuchyni majú obrovský krásny Jasper Grill a v podstate dá sa povedať, že každé jedno jedlo, ktoré tu je v jedálnom lístku, tak nejakým spôsobom obsahuje minimálne jeden komponent práve z tohto grillu. Či je to buď grillované, udené alebo niečo v tomto zmysle. Mm-hmm. Takže všetko, čo tu najvidíme, samozrejme okrem tých ústric teraz momentálne, tak všetko bolo robené na tom grille. Počkaj, inak dosť si všimol, že za tie 2 roky, čo sme, odkedy sme točili to predošlé video, no, že dosť tu išlo hore s tými podnými Košiciach. Prepokladám, že súhlasíš so mnou a máš tu niečo ešte, čo ti chýba? Súhlasiť by som teda už mal len z princípu, ale to gastro ide stále nejakým spôsobom napreduje a som rád, že aj v našom meste. Treba, že toto tu je tiež dôkazom, že to gastro sa nejakým spôsobom posúva a od takého obyčajných knedlíkov s nejakou omáčkou sa dostávame aj k takýmto zaujímavým jedlám. Napríklad tu nám máme Úhora, čo je tak potiahnutý trošku nejakým smerom do Ázie, ale je to konečne nejaké jedlo, ktoré nie je úplne typické a bežné v každej jednej reštaurácii. OK, ja si to vždy, ale takto trošku sa uistím, aby to nebolo úplne pripevnené, lebo už sa mi párkrát stalo, že som sa napil iba tie vodičky. Áno, no to áno. Nie je úplne že najpríjemnejšie, čiže ja to väčšinou takto dám. Ale dá sa povedať, že to je v podstate signature jedlo pre túto reštauráciu. Ak sa nemýlim, tak je to jedno z jedál, ktoré je tu úplne od začiatku. Bože, hrotík, ňam. Nemám tomu čo dodať. Ja si tam tiež. Poďme sa to pustiť. No a takto má chutiť pána kota. V Košiciach zapadá slnko skôr ako u vás, takže na dnes skončíme a zajtra máme ešte minimálne takýto istý program pripravený. Košíc, rovno do Budapešti. Košické kaviarne, veľa ich legendárnych, kaviareň Slavia, Republika Východu, San Domenico. Moja malá Budapešť je tá, ktorú sme si my vybrali, lebo nás očarila tým, ako vyzerá. Dúfam, že bude aj chutiť. Treba kávou začať deň jednoznačne. Káva. Kávej vlastne. Neviem, či vieš, ale pred veľa rokmi boli Košice mojou úplne prvou služobnou cestou z Refresheru, takže k tomuto mestu sa mi viaže veľa pekných spomienok. Wow, nebude náhoda, že môj prvý košický burger bol tu v Košiciach. 100 wow. metrov od nás Grunge v takej budičke z drevenej. OK, tak ho chcem? No nie, počkaj, ja už teraz chcem iný, ja už teraz chcem Fettes burger. Tak môžeme si objednať kľudne obidva sem do parku cez dvoj. Veľmi som sa na to tešil. Musím k tomu normálne lahnúť, počúvajte ma. Ja vôbec neviem, čo som si objednala, lebo akože objednal čo je. Ale vyzerá to ako, akože klasik. Objednal som, že čo najviac klasiku. Ty máš taký... Ale je tu aj slaninka. Ty máš taký West Coast, že šalatík a rajčinka. Toto je taký úplne, že len pickles, slanina, cibulová, cibulový džem v podstate. Mňam. Ale tvoj akože... vzera taký viac, že sa dá tak akože stlačiť a že ti z neho menej vyteká ako z toho môjho. Moje je taká, akože taká vyslovene, že junk Amerika, ale inak hranolky má lepšie fetes. Hej, ale tento burger je tiež výborný a musím vypichnúť džemlu. Aj že má takéto všelijaké srandy na vrchu, aj tým, že chuť je veľmi dobrá. A ja musím byť strašne špinavá, lebo ja proste neviem jesť burger bez toho, že nie som. Aj ty ako vidím. Na hrozdenom podniku mi došli odporúčania. Teraz sa rando, že sme vlastne pri jednom z nich La Hacienda s Mexikom, ale ja som si musel, prepačte, mogu. Ramen, že vrá výborný. Majú tu aj víno? Majú tu aj víno. Tak potom je to v poriadku. Poďme. Dáš si ramen? Ježiš Mária.
keď som sa dozvedel, že v Košiciach je ramen a ešte vizuálne akoby, že dosť tak lákalo vyzerajúci, tak nešlo to inak, musel som nás sem dotiahnuť a teda som zvedavý, že čo to bude zač. Objednali sme si Tantan Men, robia tu podľa všetkého z kuracích vývarov a robí to tu pán Košida, ktorý v Bratislave mal takú prevádzku, bol varil v takej prevádzke Izakaja Košida na Mickievičovej, čo asi známe asi taký insiderom. No a druhé je Don, čo je vlastne taká, že rýžová myštička z kuracím mesom. Všimnite si, že rýžová myštička s kuracím mesom sa nevolá poke. Veľmi dôležitá informácia. Rezance musia byť zásadité s tzv. Kansui roztokom. Tieto vyzerajú na pohľad úplne správne. Kansui. A ramen je teda povestné tým, že sa je veľmi negustiózne. Treba ho srkať. Začni. Toto neviem, či tak to úplne dá. Veľmi správny ramen. Gratulujem, Košice. Prečili ste veľmi veľa európskych miest, ktorých som bol a nemali dobré rameny. Ja som rameny. To nedokázala srknúť. Prepáč. To je úplne v poriadku. Klapka. Čo ti klapka? Kde inde by sme mohli ukončiť tento vlog ako na legendárnom mieste, kultové miesto v Košiciach, Tabačka. A už to aj prestali variť, potom sa začali variť, takže si od toho sľubujeme teda veľký refresh oproti poslednému videu. Kedy si to bol naposledy? Pri poslednom videu, ale jedol som to naposledy vtedy, potom som to bol na pive. Ja som to bola minulý rok, uvidíme, či sa zlepšili odtedy. Poďme. Toto je zeleninová placka. No toto sme si nechceli objednať, bolo vám to odporúčené, ale vy si povedali, že po týchto dvoch dňoch plných mias... Niečo zeleninové by bolo dosť super. Každopádne Tabačka vôbec nezaostáva v svojej jedlovej ponuke tomu celkovému úžasnému zážitku, ktorý tu nájdete vždy. Či už priestor, alebo proste kultúrne akcie, alebo celý ten duch tohto miesta, týchto ľudí hlavne, čo sem chodia. Ja sme tu aj stretli kopec známych ľudí. Presne tak, no že náhodne z Bratislavy, proste osobnosti známe z Instagramu, aj obyčajní kamoši, obyčajní. My sa iba s takými kamošimi. Dobre slovo. Každopádne... Ja minimálne milujem Tabačku, čiže toto vlastne... Skvelé miesto aj na koncerty. Je v podstate neobjektívne, pretože odo mňa nikdy nebudete počuť žiadne krivé slova na takéto miesta. A dokonca ešte stále trvám na tom, že Bratislava nám stále chýbajú. Kvôli tomu to sa oplatí ísť do Košíc. Počkať. Už sme boli na ceste do Bratislavy z Košíc, keď k nám došlo dôležité echo o tom, že v ohnisku sme si zabudli dať dôležité jedlo. Vietnamskú tzv. Pizzu s červíkmi. Bude to moja premiéra. Ak by si aj ty chcel objednať takéto skvelé jedlo domov, tak vďaka donáškovej službe Volt môžeš. Dokonca takéto jedlo a aj potraviny vďaka Volt Marketu. Vďaka Voltu vlastne vzniklo aj celé toto video. Počuj, že čipsy. Dobre to je. Počkaj, ja vyskúšam to sa. Asi si musíš dať zvlášť čurík, aby si jedol zvlášť čurík, lebo na tej celej pici to je také... Inak poznám ľudí, čo by akože čuríko dali v pohode, ale ten koriander na tom by nedali. Paradoxne. Akože červíky, za mňa super. Yes, akože Košice, ďakujeme, to bolo úžasné. Čakal som, že to bude skvelé jedlo, ale nečakal som, že to bude až takýto level. Naozaj klobúk dole. Oranžové fúzne. Kľudne, mne to nevadí. Teším sa, až sa prídem. Neviem, čo dodať. Ja určite prídem, určite znova tiež a veľmi rada. A toto dojeme.